Filmujeme. No ešte je prúser, že na tomto ale maximálny prd vidím. Daj si dole brýle. Lítaj bližšie, lebo to nemá veľký zoom. To už si dofotil. Tu sa okolo Gepio sa toč. Ja som mal doniesť vrtuľník, ja mám krásny vrtuľník. Počkaj, Lado, skús nejaký nálet urobiť, však nemôžeš takto. Uha. Aha, za chvíľu to padne na zem. Krásne lieta, Daj, kde má tú loptičku Cinda? Môžem mu hodiť? Tam mi pozri. Cinda to nedoniesie? Tam mi pozri. Pozri, čo má táto. Ale nech sa to točí. Donies tam mi. Cindy, donies nohe. Nie, tam, Cindy hádza ten prežal, už netrafil tam. Jak ide do driftu? No lebo fúči, cítiš to, jak ide zľava? Ťaha? To ja som ťa videl. Videl si to? Ako som ťukol kolieskami? Poďme na toho dolu. Cinda! Čo sa to máš ešte, aký on igelit nalepený. Cindy! Ešte jednu loptičku tá Marka? Áno? Tak poď so mnou, poď nám za auta, poď. To hodíme. Tami, poď. Poď, idem si zobrať do auta. Poď, zoberieme si z auta loptičku. Nechopaj si ešte. Krásne ide, však? Aha. Taký krásny altitúd.